Jasný metalcoreový odkaz zaznieva všade navokol, ako náhle čo len trošku nahliadneme pod pokrievku undergroundu. V tomto smere existujú rôzne citácie typu metal je zákon, prípadne že metal je nesmrteľný. Tento žáner dnes jednoducho vládne svetu napriek tomu, že sa to po niektorým technosrandistom či v úvodzovkách hopcuperom nepáči. Obdobne svoje emočné postupy vníma ďalšia novovzniknutá kapela z námestova Every Else. Ako kometa z jasného neba spadli do lona oravského metalu a Ondrej Ondrek je novodobým skladateľom, ktorého oslovuje súčasný sound metalcoreových veličín ako Killswitch Engage, As I Lie Dying či iné. Ešte o mnom je to tak, ja si vypočujem nejaký album, nejaké dobré muziky, dám si nejakú pauzu, potom nič a zrazu si idem do izbičky, zahrám si na gitárke, vypálim, že ale toto môže byť, je to dobré a není o čom. Kapela vo svojich radoch obsiahne aj ďalšie muzikantské osobnosti, jednoznačne je ním mladučký 16-ročný bubeník Tomáš Valíček. Odhodlanie a hudobný talent je to posledné, čo by mu asi malo chýbať. Aktuálne býva v Partizánskom, nehovoriac, že je to majster Slovenska v hre na akordeón. Tomáš je jednoducho hodný svojho priezviska, Valíš dobre Valíček. Takže určite by som chcel uspieť s touto metalovou hudbou. Napriek tomu, že som akordeonista a študujem to, tak ja by som chcel presadiť tie bície ako metalový bubeník, než tú vážnejšiu hudbu. Pohľadne spevu zaujal na aktuálne prvotine Memories Jura Janček, ten je známy spôsobenia v tichej domácnosti, prekvapil predovšetkým výborným driveom a nenásilnými screamovými pasážami, ktoré ho na rozdiel od ostatných, čom si odlišujú. Tak určite je to pre mňa niečo nové a je to veľmi náročné, ale vždycky som chcel niečo agresívnejšie dať do toho spevu a teraz sa mi to viac menej vyplnilo. Ani Every Else sa za svoje krátke trvanie nevyhli zmenám. Najslabším ohnívkom v silnej väzbe reťaze Every Else bola v tomto prípade basgitara, avšak len do času, pokiaľ sa aj zhostil Miroslav Vojtašák. Je to už o niečom inom ako v tej školskej kapele. Vidno, že chalani chcú niečo dosiahnuť a posunúť sa ďalej. Every Else sú rozhodne veľkou nádejou. Svoj sound podladili o jeden tón, čo podnecuje ich zaradenie medzi moderné bandy. Za súčasnej situácie to však chce hrať čo najviac po kluboch, prípadne festivaloch. Pred chalanmi však stojí skutku náročná cesta. Máš napríklad na Slovensku vytipované niektoré akcie, ktoré sú pre teba takým nosným pilierom? Vieš ich menovať? No, určite nejaký hodokvás alebo takéto akcie. Verím pani napríklad. Po skvelom úspechu dnes už dominantných Deep Sense nám na Orave vyrastá v úvodzovkách ďalšie vražedné komando, ktoré plánuje s poriadnou verbou rozmetať všetko, čo mu bude stáť v ceste. Every Else sú naozaj na najlepšej ceste. Zdravíme všetkých metalových fanúšikov, chceme poďakovať rodine, priateľom, známym, Majovi a Tomášovi, ktorí nám vytvorili tento profil. Ďakujeme a budeme sa snažiť tvoriť hudbu, aby sme vás bavili. Every Else.